to bude také slávnostné otvorenie športového dňa. Ideme na to, pripraviť sa, pozor, teraz! Robo, poď, pozbudzujte! Kričte! Poď, ešte! Počkaj, ale počkaj. Keď dám dole okuliare, tak teraz to prišlo. Teraz to prichádza. Zaujímavý slov, pozor! Ešte 3 cm. Pozbudzujte, chlapci, na čo sa... Srdečne vás vítam, vážení rodičia, žiaci, sponzori a priatelia školy. Chcem sa vám poďakovať za to, že ste takéto podujatie znovu zorganizovali spoločne. Som veľmi rád, že prichádzate v takomto počte a z roka na rok vo vyššom. A udržujeme vlastne spoluprácu veľmi dobrú, plodnú a vysokú medzi školou a vami, rodičmi. Bez toho by táto škola takým akcentom a takým prudkým rozvojom nemohla nasledovať. Záverom vám chcem zaželať krásny deň, vám deťorence, veľa úspechov, športových zážitkov a budeme sa počuť a vidieť ešte pri odovzdávaní cien. Takže pekný deň želám všetkým. Prosil by som zo pár slov aj prednostu Mestského úradu, pani Jarmilu Repášiovú. Ďakujem. Viceprimátor sa pričlení k vám okolo obeda. Ja som tiež rada, že sa zúčastňujem už niekoľko rokov tejto peknej akcie, ktorá sa stala už tradíciou. A tento rok obzvlášť, lebo určite už viete z počutia učiteľského zboru a teda pána riaditeľa, ale asi aj detičiek, že v koncu mesiaca započneme výstavbu 3. podlažia na tento trakt, na ktorý sa pozeráme. Takže nás čaká kopec roboty a že ten budúcoročný guláš už budeme absolvovať pri peknej škole. Mohli by sme aj takto tu cez mikrofón vás predstaviť. Pripraviť sa, pozor, tak. Čo sa týka arm wrestlingu, tak aké sú základy? Super, to bola dobrá. Posledná. Ale počkaj. Wow. Chceš kopnúť, alebo čo? Čo sa týka nôh. Ako sa máte? Anička, skús tak trošku aj nadvihnúť a dobre, výborne. Daj lampičku. Pripraviť sa to štart. Ale jeden bol zase nám sa ráta. Keď budeš nabíjať, zapres si o nohu, hej? A čo najväčšiu páku. Potom vedela. Alebo na to
plnej paráde. Aj svojimi ďalšími stretnutiami, takisto rovnako o malú chvíľu predstavujú. Pozri, vidíš to? Skúšať. Toto je iná. Za koho hráš? Ja teraz si spomeniem, za Bleskači. Áno, a už ste hrali? Áno, Ako ste? 4, 5, 2, lenže oni to dali ako 4, 3. Dobre to vyzerá, takto to vyzerá. A jak to bude vyzerať? Párečky. Kajak, tvoj kajak. Airsoft a strieľam zo vzduchovky. Ako sa ti darilo? Výborne. Hadice. Naštartovať, neodísť. Áno? Zostaňte v areáli. Dobrý deň. No, tak to bola ukážka, ako funguje siréna hasická, funguje so strýkačkou. A teraz sa pomaličky zvíjaš. Čo, už máte viac prihlásených? Aspoň... Aj na niečo zastriekať. Tak si pripravíme. Zastriekať si. Áno, si spokojný? Áno, A už si sa aj najedol? áno. Čo si mal? Iba kofolov. Dámy a páni, Alessia. Čiže mám vlastne len 16 rokov a som prvá reperka. Prvá slovenská reperka. Plotebke. 2015. Si ma opísala nebo, nejsem na koli, mám iné hodnoty a som inde jak city a iné pocity. Nechodí, pocity, čo po chvíli mi hrá na pocity, neriešim ten prístup a neriešim ten líš. Jediný tvoj problém je, že dnes v tom baby a nestačím sa čustovať. Sedím deň, sa bavím, ja si od seba nenechám sa nakaziť. Našimi rady. Sociálna
Ahoj. A teraz sa dáme Ale z tela to zíde, keď sa to prečeplo. Ja mám také rýchlo, takže ja môžem. Dáš 4 kartulky. Ahoj, zakývaj. Filip, čo je lepšie, guláš alebo futbal? Futbal. Dneskaž dole. No? Super. Sadkaj si.